Ahojte! Užívate si leto? My áno. A máme pre vás pár tipov, ako ho zvládnuť zdravo a s energiou. Máme aj rovno pripravený super smoothie recept, ktorý si zvládnete urobiť aj doma. Nezabudnite piť 2 až 3 litre vody denne. A obmedzte sladké nápoje, voda s ovocím je top. Ukážeme ti, ako si pripraviť rýchle letné smoothie. Chutné, zdravé a plné energie. Ideálne po tréningu. V našom odbore Poradenstvo vo výžive sa učíme nielen o výžive, Ale aj ako tvoriť pohybové programy a viesť zdravý životný štýl. ak ťa baví zdravý životný štýl. A zaujímaš sa, o čo jesť a ako sa správne hýbať. Ak áno, Pridaj sa k nám v odbore Poradenstvo vo výžive.